Vítaj v podcaste Kakao Codes Hlas Kaká, mieste, kde sa stretávajú sila rastlinných medicín, vnútorná transformácia a kódy Matky Zeme. Som Paulína Brinichová a pozývam ťa na malý moment spomaliť a načúvať hlasu, ktorý sa zrodil v tichu. Ahoj, vítam ťa pri počúvaní ďalšieho kódu, a teda epizódy podcastu Hlas Kaká. Dnes ti budem rozprávať o mojej obľúbenej téme, a teda o kakaových ceremoniách. Poviem ti o tom, ako vznikli, čo to vlastne kakaové ceremonie sú a prečo v mojom ponímaní nie je ceremonia ako ceremonia. Možno si už počul či počula o kakaových ceremoniách. Možno si ich aj zažila alebo zažila. A možno cítiš voči nim rešpekt, možno zvedavosť či dokonca isté pochybnosti. Dnes však nepôjdem po povrchu, pôjdem do skutočnej hĺbky. Nie preto, aby som si niečo dokazovala, ale preto, že rastliny nás všetkých volajú. A niekedy, keď počujeme ich hlas, zmení sa v nás úplne všetko. Ešte predtým ti však chcem porozprávať jeden príbeh. Nie príbeh z kníh, ale môj osobný príbeh z pralesa z mojej prvej kakao diety na farme v džungli. Tento príbeh mi odozdala samotná rastlina, teda kakao. Odohrával sa tento rok na jar. Ak náhodou počúvaš zo záznamu, tak v roku 2025 na jar. Už niekoľko dní som bola sama v pralese. Žila som v malej drevenej chatke v nápojení na Matku Zem a kakaovníky na farme, ďaleko od ciest, od civilizácie, a teda od ľudí, od rečí. Bola som v diete s kakaom. Nie v zmysle diety ako chudnutia, ale ako akéhosi spirituálneho spojenia. V šamanskej tradícii, najmä u kmeňa Shipibo, znamená dietovanie rastliny, že sa s ňou človek naozaj stretne. Bez ruchu, bez vplyvov, bez rozptýlení. O týchto dietách ti budem rozprávať hlbšie v ďalších epizódach podcastu Hlas Kaká. V diete, v ktorej som sa nachádzala, som nejedla vôbec nič 7 dní. Bola som teda v 7-dňovom plnom pôste. Každý deň som pila iba extrémne vysoké dávky čistého ceremoniálneho kaká. Na istej úrovni kakao je potravina. To znamená, že táto dieta je úplne iná ako klasické Shipibo diety, kde dietujete vlastne rôzne rastliny, papáte veľmi málo stravy a sústredíte sa na to, že 3 až 4 krát denne pijete vlastne výluch alebo čaj z konkrétnej rastliny. Táto dieta však bola iná, pretože v tejto diete som nejedla vôbec nič a nepila som ani vodu. Pila som iba ceremoniálne kakao. Nie je to kakao z obchodu, nie kakaový prášok, ale živé kakao. To klasické, tmavé, hutné, so silou zeme, so spomienkou pralesa. Pretože prales je prirodzeným prostredím kakaovníka. Toto kakao som za každým pila ako modlitbu, ako rozhovor, ako nejaké otváranie sa. Prvé dni boli veľmi tiché, boli plné spánku a zároveň aj extrémnej energie, pretože kakao nabudzuje. Bolo to veľmi zvláštne, pretože pri klasických Shipibo dietách väčšinou moje telo vždycky cíti veľkú únavu. To znamená, že ja prvé dni prespím, ale táto dieta bola veľmi zvláštna v tom, že telo bolo unavené a zároveň bolo nabudené. A samozrejme prechádzali tam klasické procesy čistenia tela. Každý deň som sa prepájala s inou časťou rastliny, to znamená s koreňovým systémom, kôrou, listami, kvetmi kakaovníka, strukmi, bôbami až po finálny produkt ceremoniálneho kaká, alebo teda kakaovej pasty, ktorú som mala v šálke. Na nejaký tretí deň som začala počuť inak. Videla som rôzne detaily, ktoré mi predtým unikali. Vzduch bol hustý ako para, ale niesol rôzne vône, ktoré mali farby. Ja viem, môže sa ti to zdať veľmi zvláštne, ale naozaj takto som to zažívala. Každý zvuk sa stával jazykom. Voľným okom som videla evaporáciu vody z listov kakaovníka. Začala som vnímať, ako by ma niekto sledoval. Nie vonku, ale vnútri. Nedokážem asi ani slovami opísať ten pocit, ktorý som prežívala, ako by
Naozaj moje vnútorné orgány a emócie boli sledované inou bytosťou. A oni vlastne aj boli, pretože vo mne a v mojich žilách kolovala už bytosť Kaká, jej prítomnosť a jej duša. A Kakao ku mne začalo prehovárať. Nie cez slova, ale cez tie pocity, ktoré neustále opisujem, cez dých, cez telo. Moje telo sa stávalo súčasťou Kaká, Kakao sa stávalo súčasťou mňa. Na 5. deň sa otvorili dvere. Večer som cítila, že sa mám prepojiť so šálkou Kaká ešte pred západom slnka. V tichu, v hlbokom pokoji. A tak som si pripravila Kakao. Sadla som si pred svoje dvere, pred svojou drevenou chatou na podložku z banánových listov. Zapálila som sviečku a svoje ceremoniálne kakao som pila veľmi, veľmi pomaly. Dých za dýchom, dúšok za dúškom. A vtedy to prišlo. Rozšírenie, zastavenie času. Bolo to ako portál, ale nie do iného sveta, ale do väčšej verzie tohto. Do hĺbky a zrazu som nebola len ja. Bola som ja v pralese, ja v piesni, ja v pamäti, ja v duši Kaká. Obrazy sa pohli, farby sa menili a začala som počuť piesne. Boli to ikara, a teda liečivé piesne. Ale ja som tieto piesne nepočula zvonku. Vychádzali zo mňa. Telo aj ústa vedeli, pretože ja som vtedy bola iba portálom. Niektoré piesne boli jemné ako dotyky, iné pulzovali silou ako bubon v srdci Matky Zeme. Pri jednej z týchto piesní som dokonca plakala, ale nebola to bolesť, bola to vďačnosť, obrovská vďačnosť, pretože Kakao ku mne rozprávalo a učilo ma. Ukazovalo mi, ako držať priestor, nie ako si technikou alebo krokmi od 1 po 10. Ukazovalo mi to postojom, pokorou, jemnosťou, láskou, že priestor, ktorý tvoríme, je živý, že sa ho nedá vlastne skutočne kontrolovať, dá sa ním len ladiť. Nesnaž sa riadiť, rozprávalo mi to Kakao. Počúvaj, cíť, vnímaj. Vieš, ja verím tomu, že nikdy nezabudnem na svoju prvú šamanskú dietu s kakaom, pretože tie pocity, aj napriek tomu, že sa to dialo pol roka dozadu, sú vo mne do dnešného dňa veľmi živé a myslím si, že sú ešte silnejšie, ako boli v tom danom momente, pretože s odstupom času, ako človek začne integrovať, čo sa vlastne odohrávalo a začne to integrovať a premietať do hmoty a do bežného života, tak toto puto sa ešte viacej posilňuje. Kakao mi ukazovalo, že nie je každé ticho prázdne a že nie každé slovo lieči. Naučilo ma, že niekedy len sedenie v prítomnosti niekoho, kto trpí, je tá najväčšia medicína, akú môžeme mať. Že piesne, ktoré prichádzajú z rastliny, nie sú piesne na počúvanie. Sú to piesne, ktoré konajú. Tvoria akési energetické štruktúry, liečivé frekvencie, ktoré prichádzajú pre konkrétneho človeka. V tom zážitku som nezažívala eufóriu. Ale vieš čo, možno, že aj trošku áno, pretože priznám sa, že bolo to veľmi krásne, celý ten proces vnímania farieb, a toho, ako mnou prechádzala bytosť Kaká, ako cez moje ústa vychádzali tie nádherné zvuky, liečivé medicínske piesne. Bolo to poprvýkrát v živote, čo som niečo takéto zažívala na vlastnom tele. Veľa som o tom počula, veľa som o tom čítala, veľa sa ku mne dostávalo, ale nikdy predtým som to nezažila. Zažívala som však ešte niečo o mnoho silnejšie, ako bola eufória. Bola to pravda. Niektoré posolstvá, ktoré ku mne prichádzali, boli krásne. Iné boli veľmi ostré. Ale musím povedať, že všetky boli pravdivé. Bytosť Kaká mi ukazovala moje vlastné tiene. Miesta, kde som chcela byť videná a taktiež miesta, kde som sa bála zlyhať. Kakao mi len rozprávalo. Buď v tom, ja ťa podržím, len dýchaj. A tak som dýchala, prijímala a zároveň púšťala. A keď sa celý tento 5-hodinový proces skončil, sedela som v tichu a vedela som, že už nikdy nebudem tým istým človekom.
A práve preto ti dnes chcem povedať, že nie je ceremónia ako ceremónia. Začneme však tým, čo skutočne kakaová ceremónia je. Kakao ceremonie sú stretnutia, ktoré vychádzajú zo starodávnych tradícií pôvodných národov Južnej a Strednej Ameriky. V týchto kultúrach je kakao vnímané ako posvätná rastlina, ktorá otvára srdce, spája s duchom Matky Zeme a slúži na liečenie, oslavy aj spirituálne prechody. Ceremonia s kakaom nie je len o pití nápoja. Je to vedomé spojenie s bytosťou rastliny, vnútorná práca, vzniká tam priestor pre modlitbu, hudbu a ticho zároveň, taktiež priestor pre zdieľanie a hlboký vnútorný zámer. Dnes sú kakaové ceremónie veľmi populárne. Robia sa v mestách, na festivaloch, rôznych komunitách a to je v úplnom poriadku, pretože kakao je trpezlivé. Vie sa adaptovať, je to veľmi mäkká, taká jemná až ženská medicína. Ale zároveň je ceremonia, ak je ceremonia vedená niekým, kto s rastlinou žije, kto ju dietoval, kto sa jej odovzdal, kto vstúpil do posvätného vzťahu s touto rastlinnou medicínou, je táto ceremonia iná. Netvrdím, že je lepšia alebo horšia, tvrdím, že je iná. Pretože tú ceremóniu vedie samotný duch konkrétnej rastliny. Nevedie ju teda ego človeka, nevedie ju postup alebo nejaký naučený skript. A možno sa teraz pýtaš, ako to vyzerá, keď ceremóniu vedie bytosť kaká. Z vlastnej skúsenosti, pretože ceremonie som viedla aj pred svojou prvou skutočnou šamanskou dietou v prirodzenom prostredí kaká, teda v pralese, a viedla som ceremonie aj po prvej diete. Je to veľmi jemné a zároveň veľmi presné. Vnímam to tak, že ten priestor, ktorý spolu tvoríme, sa začne formovať sám. Zámer prichádza skôr, než ho niekto vysloví. Slova vychádzajú v presnej chvíli. To ticho, ktoré vládne medzi ľuďmi, je veľmi výživné. Hudba nie je akýsi performance, je to jazyk rastliny. Prichádza veľmi konkrétne a veľmi presne. Vieš, ja sama nikdy neplánujem, ako bude ceremonia prebiehať, preto mi je veľmi ťažké, keď sa ma niekto spýta, čo sa vlastne na ceremonii deje. Väčšinou vlastne ani na to neviem odpovedať. Pretože to, ako vediem ceremonie je to, že ja sa vždy iba otvorím a dôverujem procesu, dôverujem bytosti kaká. Pretože kakao vždy vie, čo robí. A vždy robí pre každého inak. Niekedy niekomu len napovie, aby sa oprel, inokedy prevedie človeka emóciou alebo príbehom, ktorý v sebe držal v tele roky. A niekedy iba prináša človeku pokoj, pretože to je presne to, čo v danej chvíli potrebuje. Nechcem tým povedať, že len takéto ceremonie sú dobré. To vôbec nie. Pretože každý, kto prichádza s čistým zámerom, úctou a pokorou, prináša obrovskú hodnotu. Aj keď neprešiel dietou, aj keď nepočul Ikara, pretože každý má svoju cestu, svoj zámer duše. Rozdiel je iba v hĺbke týchto ceremónií, nie v tom, ako to vyzerá, ale v tom, odkiaľ to prichádza. A potom sú tu aj verejné ceremonie, stretnutia mnohých ľudí, zdieľanie, krúh, kakao v šálkach, spoločné zámerovanie. Tieto priestory sú veľmi silné, pretože sa otvára kolektívne vedomie. Energia sa násobí, srdcia sa prepájajú. A kakao, ktoré sa pije v takomto poli, nie je len individuálna, ale je to kolektívna medicína. Keď desiatky ľudí dýchajú spolu, spievajú spolu, modlia sa, niečo sa veľmi hlboko mení. V miestnosti, v meste, v krajine, ale aj v celej zemi. A áno, aj tu záleží na tom, kto ceremóniu drží. Ako to vedie a hlavne odkiaľ to vedie. Ale hlavne, či počúva. Dnes si mi dovolila porozprávať ti kúsok z toho, čo som s kakaom zažila. A som ti za to veľmi vďačná, pretože tento príbeh je len začiatok. V ďalších epizódach sa ponoríme ešte hlbšie. Do piesní, do šamanských diét, do spôsobu, akým rastliny učia a do posolstiev, ktoré mi prichádzajú práve skrze ducha kaká. Ale dnes ti chcem nechať len jedno. Kakao nie je len nápoj, je to bytosť.
Ak jej otvoríš srdce, ukáže ti, ako sa dotknúť toho svojho vlastného. Ak ťa to volá a ak cítiš, že chceš zažiť ceremóniu, kde duch rastliny vedie priestor, tak ťa pozývam. Všetky pripravované stretnutia nájdeš na stránke www.paulinabrinichova.sk. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si tu dnes bol alebo bola. A s pokorou, s láskou a v službe tejto nádhernej rastline ťa pozdravujem z podcastu a priestoru Hlasu Kaká. Tento podcast vzniká aj vďaka tvojej podpore mojich projektov značky Design od lesa. Nákupom na stránke www.designodlesa.sk mi pomáhaš tvoriť a prinášať tak ďalšie učenia z pralesa, kódy rastlinných medicín, ceremoniálny obsah a priestor pre hlbšie spojenie s dušou. Ďakujem.